Základná škola vo Vitanovej ožila ľudovými remeslami. Z nádvoria školskej chodby a tried vyžaroval folklór, ktorý dotvárala ľudová hudba a ukážka tradičných remesiel obce Vitanová. Naša škola nemá moc na výber, čo sa týka školského vzdelávacieho programu, a teda sme sa rozhodli, že sa budeme orientovať na ľudové tradície. No a pri tejto príležitosti vlastne sme chceli priblížiť deťom to, ako sa kedysi žilo, čo sa vo Vitanovej vyrábalo. Nielen žiaci, ale aj široká verejnosť mala možnosť prechádzať netradične zdobenými chodbami do jednotlivých tried, kde na nich čakali ukážky z rezbárstva, pečenia chleba, vyšívania, výroby prútenej metly, košíkov, syrových korbáčov, paličkovania a mnoho ďalších remesiel. Toto je pre nich neznáme, tak aby sa oboznámili s tým, ako kedysi žili ľudia, hlavne aj mládež, pretože aj mnoho mladých pozná tieto remeslá. Bohužiaľ na našej škole naše deti toto nepoznajú. Zaujímavá bola aj zbierka historických artefaktov, ktoré sa podarilo škole zadovážiť vďaka podpore rodičov a priateľov školy. Sú tam staré krosná, potom sú tam džbány rôzne, starodávny šiací stroj, potom sú tam hlinené výrobky, kierničky, gelety a mnohé ďalšie. Žiaci svoje nadšenie netajili a radi by v budúcnosti niektoré remeslo prijali za svoje povolanie. Mne sa tu páčilo najviac, ako sme zdobili perníky a ako tu teraz sochy vyrezávame. Ja som videl prvýkrát, ako sa vyrábajú košíky. Prvýkrát som ešte videl, ako sa tým bičom robí. Ja by som chcel byť tým, čo vyrába sochy a ešte tým, čo vyrába košíky. Z Vitanovej pre televíziu Oravia Jana Palová.